Tradične v tomto období sa takto spolu stretávame a diváci už asi kvôli tomuto zloženiu tušia, o čom a o kom bude táto dnešná naša téma. Budeme sa rozprávať o každoročnom tábore, ktorý sa ale tento rok má teda iný podnázov. Tak Jani, najprv ty, tak povedz nám, čo tento rok ste pre tie decká nachystali. Tak, tento rok je tábor s názvom Piráti z Karibiku. A ako už tento názov zodpovedá tomu, bude to veľmi akčný tábor a veľmi zábavný tábor. No jasné, diváci poznajú tie tábory, pretože ich vysielame, takže vedia, že vždy sú akčné. No tak poďme tie základné údaje, kedy idete, kedy odchádzate a samozrejme, koľko odchádzate, koľko tento rok beriete decák a kam odchádzate. Takže odchádzame 18. augusta a vraciame sa 23. Ideme do rekreačného zariadenia názvom Šajtiska. Je to pri Starej Hute, smer odbočka na Bukovinu. A ide tam 70 detí a 20 animátorov. Ešte, že má šéfa pri sebe. Dobre, je to teda, za každým si všímam, je to nová lokalita, teda nechodíte na rovnaké destinácie, hej? Čo tam, ako to tam vyzerá? V tejto chvíli diváci teda vidia, ako to vyzerá, ale skús to teda opísať hlavne aj pre tých rodičov, aby si no, to... No tak, tento rok sa nám podarilo zohnať veľmi dobré ubytovanie, hlavne čo sa týka areálu. Je to veľmi dobrý areál kvôli tomu, že máme tam bazén, volejbalové ihrisko a normálne trávnaté ihrisko. A jednou takou výhodou, čo sa bude páčiť aj deťom, je, že tam majú izby, kde budú po troch, po štyroch, čiže už to nebude také hromadnejšie, ako to bývalo po minulé roky. Čiže každý bude mať svoju posteľ dokonca? Áno, dokonca. Lebo viem, že decka spávali aj na karimatkách, hej? Ako v tých, nie, myslím... na karimatkách nespávali, na madracoch. No tak na madracoch, no to je jedno, ale skratka nespávali na posteliach klasických. Hej, bude to pre nich taký luxus. Aha, v tomto zmysle. A tak zase pri táboroch nejde o luxus. Deťom je to asi toto vzácnejšie, že sa môžu vyspať na niečom inom ako na posteliach. A dokonca bude aj možnosť spať v stanoch, čiže deti si môžu vyskúšať také stanovanie. A to máte vymyslené ako za trest, že tí, čo nebudú poslúchať, tak pôjdete von do stanu, nie, to máme vymyslené tak, že kto chce si vyskúšať, že spanie v stane, možno ešte nikto nespal v stane, tak si to môže vyskúšať. Dobre, a čo sa týka, samozrejme, zaujíma nás, a teda ľudí, hlavne rodičov, ktorí tam posielajú svoje deti, čo sa týka stravy. Takže, strava, no tak, budeme si obedy dovážať a večere budeme variť my animátori a raňaky už budú pripravovať deti s pomocou animátorov. Čiže strava 5-krát denne, dokonca bude 10. aj all around. Ešte sme nepovedali, je to niekde priamo v centre, v obce, alebo je to práve taká samota? Je to na tom to také pozitívum tiež, že je to taká samota, čiže deti môžu byť aj hlučnejšie, ako to bolo po minulé roky, že museli byť niekedy aj potichšie a tak. No, tradične ty si teda vedúci, predpokladám, že si vedúci tábora. Tak povedz nám teda niečo bližšie o tom dennom programe a teda o možno aktivitách, čo máte tento raz pripravené. Janka teda naznačila, o čom tematicky je zameraný program. Tak tento rok sme sa snažili, keďže sme o niečo bližšie ako minulý rok, sme boli v Ružomberku, predtým rok tiež pri Ružomberku, takže tento rok sme si viacej posvetili na ten program, aby bol taký zaujímavejší. Máme väčšie možnosti, hlavne z toho dôvodu, že to je bližšie. No a preto sme sa zamerali viac na ten program, hlavne na to, že sme si pozvali dvoch hostí. Nechcem veľmi hovoriť, kto to bude, chcem, aby to bolo prekvapenie na tábor pre deti. Ako hosti ako takých nejakých VIP, hej? Že áno, nejakých umelcov alebo... Áno. Hej? Jeden host bude zo športovej oblasti a druhý zo spevackej oblasti. Uh-huh. Veľmi známy v našom regióne, ale aj celoslovenský. Ide nám hlavne o to skvalitňovanie toho programu a ešte by sme mali mať, ešte sa vybavuje ešte jeden host, ale to príde taká skupina ľudí,
kde by sa mohli deti tiež zabaviť a nejaké ukážky by tam mali byť. Nechcem konkrétne ešte hovoriť, o čo jasne, sa jedná. Jasne. Nech je to prekvapenie. Čiže toto je taký bonus k tomu, ano. Čo bežne budú tam decka. Tak program je po väčšine, nechcem povedať, že podobný, ale tento rok máme tú výhodu, že tam je ten bazén, takže program je k tomu prispôsobený. Že tam je to plážové ihrisko, teda to pieskové, tak aj k tomu v rámci či rozcvičiek alebo podobne je to tak uspôsobené. Tento rok zároveň plánujeme ísť možno tiež na nejakú turistiku, uvažujeme, že by sme šli do Hronského Beňadika, do toho kláštora, po prípade, pravda, že budeme chodiť na Bukovinu, ktoré pár kilometrov, nejaké 2 kilometre je od toho nášho tábora. No a v rámci programu pravdaže nebudú chýbať športové hry, turnaje športové, po prípade nejaká pokladovka, keďže sme pirátsky tábor. Aj tak, budeme pokladovka poklad. Od slova poklad. Hej? Áno, budeme hľadať poklad, budeme hľadať ľudí do družiny, v rámci, každá loď má svoju posádku, tak budeme hľadať si vlastne posádku. Tento program budú tvoriť aj divadlá. Minulý rok sme mali dubovaný film Madagaskar. Tento rok sme sa opäť vrátili k divadlám, tak ako to bolo v Narnii. A deti vlastne budú do programu vlastne vchádzať pomocou divadla, ktoré má na starosti u nás Zuzka Komendová. Mm-hmm. Absolvujete aj nejaký taký ďaleký výlet, kde by ste eventuálne museli cestovať? Rozmýšľame nad tým Hronským Beňadikom. Tento rok by sme mali mať výhodu, mali by sme mať autobus so sebou, tým pádom by nebol problém, po prípade, ak by bolo, neviem, možno horšie počasie, že vbehneme tam vlastne do Hronského Beňadika, do toho kláštora popozeráme. Takže je to celkom fajn v rámci toho, že máme ten autobus k dispozícii. Potom možno v rámci štruktúry tábora nastali isté zmeny. Nejakí animátori idú zase noví animátori, ale v čom je najväčšia zmena je tá, že ako Janka spomínala, ide 20 animátorov, ale z toho 15 animátorov je nás takých, ktorí chodievame a 5 je takých nováčikov, vlastne, ktorí sa zaučajú. Našim cieľom nie je len proste spraviť tu možno 4-5 rokov tábory, ale našim cieľom je to, aby to pokračovalo. A tam vkladáme nádej do týchto 5. Možno teraz sú 5, možno ďalší rok budú ďalší 5. Tak vlastne taká výmena kvázi miest. Že keď lebo, už aj vy nebudete, majú, hej? Áno, už majú niektorí, po prípade idú si zakladať svoje rodiny, sú odcestovaní, sú v zahraničí, takže niektorí animátori, tak vlastne snažíme sa to takto vlastne nejako vykryť. No, rozprávame sa tu vlastne celý čas o tábore, o deckách. Je možné sa ešte prihlásiť? Tábor tento rok, mal som trošku obavy, že budeme mať problém ho naplniť, keďže na začiatku roka, ako viacerí vieme, tento rok bol problém s plesmi, s plesovou sezónou, že na plesy sa hlasilo dosť málo ľudí, ani my sme očakávali viacej, ale tak vravia, že bolo výborne na to, koľko bolo ľudí. Bolo 70 a očakávali sme 100. No ale zase tábor sa práve že naplnil veľmi rýchlo. Neočakával som, kvôli hlavne týmto skúsenostiam, ktoré boli na začiatku roka. No a teraz momentálne je už taký plný ten tábor, že máme ďalších 20 detí ako náhradníkov, že poprípade, keby niekto vypadol, už sme aj riešili, sami za už sme dvoch tak zháňali náhradníkov, že ľudia majú u nás vlastne napísané, majú maily, poprípade, ak by sa uvoľnilo miesto, hneď komunikujeme s rodičmi a nahradíme vlastne to dieťa, ktoré nemôže ísť s tým, ktoré môže ísť. Takže tento rok sa nám veľmi rýchlo naplnil tábor. Čím si chcel teraz povedať, že teda už nie. Áno, už nie je voľné. Takže máme 70 presne detí, no 68. A čo je tento rok taká novinka. Minulý rok sa nám síce podarilo zobrať 6 detí zadarmo, ale to boli deti, ktorým zaplatili naši sponzori vlastne to, aby mohli s nami, dostali plus nejaké financie so sebou tie deti ako vreckové. No a minulý rok sme my ich vyberali ako animátori. No a tento rok sme sa práve že o novinku rozhodli a to bude vlastne tým, že chceme dať ľuďom v meste príležitosť, aby nám napísali, poprípade zavolali nám mená rodín alebo detí, ktoré by oni chceli dať do detského letného tábora, ktoré vedia,
že nemôžu ísť do detského letného tábora kvôli finančným náležitostiam. Sociálne deti, slabšie, hej. Áno. Uh-huh. A my vlastne z nich vyberieme a tu by som chcel hlavne apelovať na poslancov mesta Žarnovica, že budem im aj osobne písať list, aby oni navrhli zo svojich, a nemusia to byť len z ich okreskov, ale to môžu byť vlastne z celého mesta deti, lebo ktoré nemôžu do táborov, lebo vlastne poslanci sú zástupcovia občanov a poslanci musia najlepšie vedieť. Mm-hmm. Čo zase musím dodať, prišlo mi trošku aj ľúto. Pred nedávnom sa mi dostala správa ohľadom, týkajúca sa ohľadom financií, ktoré napríklad sme aj my dostali z mesta Žarnovica, keďže berieme do tábora okolo 50 detí je zo Žarnovice a 20 detí je z okolia, tak prišlo mi trošku ľúto, že niektorí poslanci, ktorí práve že o tomto rozhodovali z komisii, nevedeli, že robíme takýto tábor a popri tom reklama je veľká a ďalšia každý deň v televízii Panoráma, plachta na námestí plus nejaké plagáty, tak osobne mi je ľúto, že nevedeli o tom a práve že preto sme sa rozhodli tento rok apelovať na nich, aby oni navrhli deti a tým pádom, aby nevznikali reči, lebo boli aj reči, že náš tábor je pre deti, hlavne z okolia, nie zo Žarnovice, čo vôbec nie je pravda, keďže máme 50 detí a minulý rok sme tiež mali podobný počet, pomer detí zo Žarnovice a z okolia. Takže je to dosť, si myslím, zo 70 detí 50 zo Žarnovice. Mm-hmm. Takže apelujem hlavne na poslancov, aby na, no, návrh. Ale teraz chceš povedať, že máte ten tábor naplnený, ale sú áno, ešte voľné. Dve miesta sme rezervovali špeciálne na tieto pre deti. Pre tieto deti, áno. Ktorí chceme očakávaš. Im pomôcť, lebo viete, máme veľa rodičov, ktorí hlásia svoje deti, akože tie dve miesta by sme mohli naplniť. Ale vravím si, prečo máme zobrať deti, ktoré sa môžu dostať do hociakého iného tábora, keď máme, prečo teda nezoberieme deti, ktoré sa nemôžu dostať do tábora. Mm-hmm. Ako, a máme na to finančné prostriedky, sú na to sponzori, ktorí sú ochotní to uhradiť, tak ja si myslím, že je dôležitejšie zobrať deti, ktoré na to nebudú mať, lebo tie zážitky tých detí sú na nezaplatenie. To zbytočne my tam budeme brať deti. A teda zbytočne, no, každé dieťa nás teší. Ale si myslím, že je dôležité pomáhať. Dobre, prejdeme na takú ľahšiu tému, teda z tejto ťažkej témy finančnej a podobne, sociálnej témy. Diváci sú teda zvyknutí, že my sme takí kvázi táboroví partneri, ako myslím teraz Televízia Panoráma. Aj tento rok budú môcť diváci a samozrejme aj rodičia sledovať svoje deti v tábore denne cez našu televíziu? Tak po 3 roky, teda po 2 roky sa nám to darilo. Dúfam, že aj tento rok sa to podarí. Chystáme sa, pravda, že prispieva do televízie Panorama každodenným vlastne spravodajstvom. Ešte momentálne ja osobne riešim internet a ako to budeme posielať, lebo tu nie je len o tie reportáže, ale aj o fotky. Každý rok sme dávali fotky buď na stránku alebo posielali rodičom. Takže vlastne musíme ešte vyriešiť túto otázku v rámci internetu, aby sme mali pokrytie, lebo tam konkrétne je dosť slabý signál. Takže vlastne riešime toto pokrytie. No a pravda, že budem prispievať každý deň do televízie Panorama svojim spravodajstvom. Dúfam, že nič sa nestane a všetko bude v poriadku aj technicky. Aj my dúfame, že sa to zase vydarí aj tento rok. Tak poďme to teda zhrnúť ešte na záver. Všetko čo, kde, kedy. Sice už sa hlásiť nemôžu, ale teda odkedy, povedzme, aplikujme to na televíziu Panoráma, odkedy budú môcť diváci sledovať tento váš tábor pirátov? Tak ešte treba dodať, že náš tábor je hlavne nie o tom, že teraz sa stretneme s deťmi na detskom letnom tábore na týždeň a tam to končí, ale náš tábor práve, že je o takej spolupráci naďalej s rodičmi, aj naďalej vlastne s tými deťmi a kvôli tomu napríklad máme stretnutie pred táborom, ktoré je pár týždeň alebo dva týždeň vlastne pred táborom, kde sa stretneme s rodičmi, podáme im bližšie informácie a ďalej vlastne im povieme od nás niečo o tom, čo robíme. No a toto sa nám osvedčilo kvôli tomu, že po minulé roky alebo napríklad minulý rok tie deti, ktoré boli v detskom letnom tábore, tak sme spravili
a takú prespávačku tu v Pastorku s deckami a prišlo vyše 20 detí, 25 detí prišlo. Takže akože tu nejde len o ten detský tábor. Ľudia o ďalšiu prácu s tými deťmi bývajú pravidelné ERKO stretká každý druhý týždeň. Takže nie je to skutočne o tom len tábore a... O jednej akcii za rok. Áno, áno, áno. Ale... Napríklad naše združenie so združením ERKO, poriad, hlavne združenie Lavra, vlastne robí živý Betlehem v Žarnovici. Takže sú to akcie, takže my nežijeme len z detského letného tábora, ale máme aj iné aktivity, ktoré vlastne robíme. Napríklad diváci nás budú môcť vidieť aj na dni mesta, kde budeme mať vlastný stánok a po pozvaní z mesta vlastne budeme organizácia, ktorá vlastne dostáva nejaké dotácie reprezentovať nás v meste. No a tábor začína 18. augusta, do vysielania sa dostaneme tým pádom 19. augusta a budeme až do 24. Sice 23. augusta končí tábor, ale keďže je to ešte o deň posunuté, tak 24. by mala byť posledná správa o tábore. Takže tak. Tak, nech sa vám to všetkým, aj tým deckám, aj vám ako organizátorom podarí, vydarí, vrátane teda počasia a vašich predstav a snách pre tie deti robiť. A ja ďakujem pre túto chvíľu za rozhovor. Ďakujeme.